Aby ste sa správne prihlásili do Vivy, potrebujete najprv zadať prihlasovacie meno. Prihlasovacie meno je vždy v tvare meno, bodka, priezvisko, zavináč, l'oreal.cosmetikve.int. Tak ako to vidíte na obrazovke. Pre prihlásenie musíte zadať heslo. Heslo zadávate to, ktoré ste dostali od užívateľa, alebo ak ho neviete, tak si môžete požiadať o zmenu hesla a na váš firemný e-mail vám príde link, kde takto učiníte. Teraz si ukážeme, ako prepojiť účet Vivy s vašim firemným účtom v L'Oreali, aby ste sa vyhli každodennému prepínaniu hesla. Čiže v tejto úvodnej obrazovke, keď máte naťukané vaše prihlasovacie meno, tak máte tu nižšie tú tlačítko Use Custom Domain, alebo vo vašom prípade to zrejme bude použiť vlastnú doménu. To keď stlačíte, tak vás to prepojí na túto automaticky vyplnenú doménu L'Orealu. Kliknete na pokračovať a teraz vás to prepojí na túto obrazovku Salesforceu. Nič nevypíšete. Prejdete dole. Tu na dole sa nachádza možnosť prihlásiť sa pomocou SSO loginu. To stlačíte. Teraz tu si vypíšete váš firemný e-mail, ktorý si bežne zadávate do notebooku a heslo je to, ktoré si zadávate do notebooku. Čiže sa dáte prihlásiť a tým pádom už idete klasickou overovacou metodou, buď to cez SMS-ku alebo cez autentikátor podľa toho, ako to máte nastavené. Stlačím si na to, príde mi kód. Kód z telefónu opíšem. A prihlásim sa. Tak, spustí sa mi synchronizácia. Po synchronizácii už nebudete musieť zadávať heslo až do momentu, dokým si ho nebudete musieť zmeniť aj na notebooku.